Ste premiér, ktorý najotvorenejšie hovorí o tom, že Ukrajina nemá byť členom NATO. Áno. Mimochodom, čelíte za to nejakému takému silnému tlaku, alebo to rešpektujú? Pravidelne. A čo je také najsurovšie? Najsurovšie je to, že nemám o tom vôbec hovoriť. Dokonca ja som niekedy šokovaný tým, že som žiadal, keď sme raz sa bavili na pôde Európskej rady o pôžičke pre Ukrajinu, že či by sme si predtým nemohli dať nejakú diskusiu o tom, kde sa vlastne na tej Ukrajine nachádzame, ako vyzerá vojenská situácia, aké sú perspektívy a tak. Pomerne základná vec teda, keď... Robert, to je politicky nekorektné. Hovorím, dobre, druhá téma. Sme schopní zaviesť nejaké metódy, aby sa polovička z toho neukradla. To je politicky nekorektné, o tom sa nehovorí. Do NATO nie. To je politicky nekorektné, to sa jednoducho nedá hovoriť. Viete, čo si strašne želajú západní lídri? Jelcinovské Rusko. Oni si želajú slabé Rusko, ktoré by dokonca niekto v nejakom okamihu mohol aj tak akože rozporcovať, pretože sú aj také názory, že príliš veľké územie a príliš málo ľudí a príliš obrovské akože bohatstvo. Pozor, to nie je iba o tom, že politicky ponížiť Rusko. Mám taký pocit, že sa hrala nejaká väčšia hra, ale túto hru niekto totálne prehral. A všetci sa modlia, podľa mňa, aby ten Trump vyhral, aby ten Trump prišiel ako nová voda, nový vietor a povedal, stačilo, a každý povedal, no tak došiel nový, no tak asi má právo na to, aby prijal nejaké rozhodnutie. A raz jeden múdry človek povedal, že výsledkom vojny nie je nejaký územný zisk, alebo že niekto je pokorený a niekto je víťaz. Výsledkom vojny je dlh. A ten, kto ten dlh kontroluje aj komplet celú tú krajinu. Kto bude kontrolovať Ukrajinu? Sme presvedčení, že napriek tomu, že išlo 100 miliárd, povedzme, za posledné 2-3 roky smerom na Ukrajinu, to nehovoriac o individuálnych veciach, ktoré dávali členské štáty, že to bude Európska únia, ktorá bude kontrolovať Ukrajinu, neverím. Ja s vami v tomto súhlasím a preto sa chcem spýtať, že prečo hovoríte o bezpodmienečnom podpore Ukrajiny v EÚ? Ak ste človekom, ktorému sa nepáči myšlienka vstupu Ukrajiny do EÚ, buďte kľudní. Sú krajiny, ktoré to zariadia, že s tým bude veľký problém. Dokážete obnoviť chod plynu cez Ukrajinu, alebo je to už uzavretá kapitola? Opäť poviem vetu, za ktorú budem kritizovaný. Rusko je spoľahlivý partner v týchto veciach. A Ukrajina má povinnosti ako k nám, ako k členskému štátu Európskej únie, lebo je asociovaná krajina, chce ísť dovnútra do Európskej únie, aby tá ropa a plyn cez územie Slovenska ďalej pokračovali. Nemôžem ísť do detailov, pretože niektoré veci sú v štádiu ešte veľmi krehkých rokovaní, ale je fakt, že sme našli model aj v spolupráci s Ukrajinou, aj s ďalšími krajinami, ako cez Ukrajinu naďalej posielať plyn a ako naďalej posielať ropu do západnej Európy. Hoci to bude takto cez hlavu, aby všetci dobre vyzerali, ale pre nás je podstatné, hoci vieme tú ropu aj ten plyn kúpiť hoci kde inde, je toho dosť, len my potrebujeme zabezpečiť tranzit, pretože na čo máme potom Transpetrol, na čo máme tranzitné eury, to je pre nás dôležité. Chválite Šmihala, že sa s ním dá, ale osobnostne, teda hovorím nespráva sa, prepáčte mi to, ale nespráva sa drzo, tak vy mu poviete, že bezpodmienečne podporujete vstup Ukrajiny do EÚ a on vám zopakuje, že plyn v žiadnom prípade, lebo... On povedal, že oni nebudú prepravovať ruský plyn. On nepovedal nič iné. Usmievam sa, tak dúfam, že viete, o čom teraz hovorím. Samozrejme, ale... Nie je jedno, či sa bude volať kubánsky, fínsky alebo americký. Je to úplne jedno. Ja som človek, ktorý nie je ani konzervatívny, ani nie som liberálny. Ja som niekde v strede. Ale ani ja nechcem, aby sa na školách šírila ideológia LGBTI. Samozrejme, že nechcem. My rešpektujeme, že sú tu nejaké minority. Ale nechcem, aby sme deťom trkli do hlavy, že napíš mi teraz esej, ako by si sa cítil, keby si bola v druhým pohlavím. Ale ja nemôžem garantovať a nemôžem presviečať koaličných partnerov, že musíte robiť to isté, čo robí Smer, lebo sú to iné politické strany. Hlas je iná politická strana, ako je Smer, Slovenská sociálna demokracia. Máme iné rozdielne názory a ja si myslím, že pokiaľ ide o túto tému, tak to bude veľmi zaujímavá živá diskusia v Národnej rade. My sme prišli do vlády a sme jednoducho zistili, že Kriste, pane, čo to tu títo dorobili s verejnými financiami? Veď na nás pozerala komisia ako na krajinu, ktorá ide do bankrotu. Mne sa nepáči konsolidácia. Čo si myslíte, že som urobil s radosťou? No ale ak chceme mať poriadku verejné financie, ak chceme, aby sa nám nepredražili úvery, ktoré bereme v zahraničí, ak chceme, aby hodnotenie Slovenska na finančných trhoch bolo primerané, my sme to museli urobiť. Veľká ťarcha je na firmách, transakčná daň,
zvýšenie dane z príjmu právnických osôb, ale ťarcha je na ľuďoch. Je to takto nejako skombinované. Áno, všetci pištíme, ale zobrať tie pišťalky treba a treba ich spískať pred progresívne Slovensko a nie pred vládu, lebo robili sme len to, čo nám zapričinil Odor, Matovič a Heger. A oni sa tam relia v parlamente a rozprávajú nám, že ako by to oni inak robili. A keď sa ich spýtate, povedzte mi, ako by ste to inak robili. Netušia. Akože nula. Zero, netušia, čo by urobili s týmito vecami. Tí ľudia, o ktorých teraz hovoríte, že sú milí a dobrí a sú usmievaví, dobre? Nie, ja hovorím, že vám držala aj smrť. Počkajte, tí ľudia nemali problém nás zatvoriť, to sú ľudia. Keby dnes bol politický režim a je možné klásť trest smrti za politické delikty, neváhali by. A môžete sa ohradiť, koľko chcete. Ja vám hovorím, že viem. Tak, to je. Ja viem, s kým mám dočinenia, preto ma vôbec neprekvapuje to, čo sa udialo a vôbec ma neprekvapí, a upozorňujem na to, varujem, že niečo podobné sa ešte môže stať. Mali sme incident na Dukle, o ktorom zatiaľ verejnosť nebola informovaná, kde sme zachytili človeka veľmi militantného, ktorý ma nenávidí kvôli mojim postojom k Ukrajine so zbraňou. Našťastie sa nedostal do zóny, kde sme boli my politici a išiel do zóny, kde boli ľudia a tam cez rám prechádzal a tam sa zistilo, že má plne nabitú zbraň. Ak niekomu stále rozprávate, že to je mafián, zločinec, zloduch, najhorší na svete, ktorý túto krajinu zbedačuje, ničí právny štát a demokraciu, a tým ľuďom to tlkli do hlavy médiá od prvého dňa, ako sme sa stali súčasťou novej vlády, tak nie je prekvapujúce, že niekto zoberie zbraň a povie, to teda vyrieši. Milá opozícia, milá médiá. Ak chcete, aby bol niekto na Slovensku reálne zastrelený, či je to predseda vlády, prezident alebo nejaký iný predstaviteľ vládnej koalície, pokračujte. Pokračujte ďalej v tom, čo teraz robíte. A váš úspech sa nepochybne doručí v tom, že k takémuto atentátu príde.